Takže ja vás tu vítam pri ďalšom parte Assassin's Creed 2, kde pôjdeme na misiu Pesta il Traditore. My si dáme hneď na začiatku minútu ticha za Martio, pretože má to byť let's play na jeho pamiatku a už vám to nebudem oznamovať, proste minútu ticha, okrem prekladania videí. Ahoj Klaudia, ako sa máš? Dobre. Nemala by pre mňa nič schvíľať. Je to kvôli Dučovi. Čo urobil? Je neverný. Kto ti to povedal? Moje kamarátky. Myslel som, že sú moje kamarátky. A harpie. Nemala by sa s ním stýkať. Ja som ho milovala. Nie, Klaudia, ty si myslela, že ho miluješ. Musí trpieť za to, čo spravil. Počkaj tu. Ja sa s ním porozprávam. Takže našej sestre bol vlastne Dučo neverný a kvôli tomu ho teraz pôjdeme ubiť a porozprávať ho. Vlastne to bude naša prvá bitka kvôli nevere a bude to aj prvé video, kde si dáme, akože bude video, my tlačíme napríklad kocku a dáme mu pesťou. Takže bude to také. Počkaj. A tam stoja. A už na mňa pozerajú tie stráže. Takže sme tu. Á, Dučo, je to nádherné. Chcem len najlepšie pre teba, moja láska. Ale čo je s Klaudiou? Nie si s ňou? Môj otec vraví, že by som mohla mať lepšiu ženu než Auditore. Ty beťár! Poď, trošku sa poprechádzame. Prechádzať? Ja mám iné veci na pláne. Ó, Dučo. Hej! Ty debil! Ezio, môj kamarát. Stlačíme kocku, pestia. Ale čo ti je? Vlastne keby sme akože nestlačili kocku, tak by sme mu nedali pesťou. O čom to hovoríš? Videl som, aký si jej dal prsteň. Som ťa všetko počul. Možno tvoja sestra by nemala zlomiť si jej srdce. A ja tebe zlomím nos. Áno. Takže teraz Auditore sú najlepší len v rozprávaní. Ale na zmluvy alebo také. Potrestám ťa za to, čo si povedal. Mohol som jej naučiť veľa vecí. Mohla byť šťastná, že mala niekoho ako ja. Dosť, zdávam sa. Drž sa ďalej od mojej sestry. A okradnem ťa za to. Takže ja sa tu s vami lúčim. Uvidíme sa pri ďalšej misii menom... Uvidíme sa pri ďalšej misii, ktorá neviem ako sa volá, ale bude pre Petruccio. A zatiaľ... čaute.